Ahojte všetci, vítam vás na mojom kanáli. Som Jana Mliarčíková, lektorka anglického jazyka a pomáham svojim študentom zbaviť sa strachu z rozprávania tak, aby ich to bavilo a aby im angličtina otvárala dvere do všetkých svetov. Dnes sa ale pozrieme presne na ten strach a na spôsob, akým sa ho aj vy môžete zbaviť. Prvým krokom je identifikácia tých našich strachov, tých našich limitov, tých našich obmedzujúcich presvedčení a keď prídeme na to, čo nám bráni, tak potom s tým môžeme pracovať. Môžeš mať napríklad také presvedčenie, že ty nemáš talent na jazyky. Je to naozaj tak? Ako si sa potom naučil slovenčinu? Alebo si myslíš, že nemáš čas, pretože máš mnoho povinností, máš rodinu, prácu, nejaké tie svoje koníčky. Ak je to tak, potom ešte angličtina sa nestala tvojou prioritou a ty si na ňu ešte nedokázal vytvoriť čas. Ak si myslíš, že nemáš pevnú vôľu na to, aby si sa anglicky naučil, pravdepodobne si potrebuješ vytvoriť také tie malé návyky každodenné a zmeniť tú svoju rutinu tak, aby tá angličtina bola súčasťou tvojho bežného dňa. Verte mi, nikto sa nenarodil s perfektnou angličtinou. Ani ja, ani lektorka, ktorá učí v jazykovej škole, ani ty, ale všetko sa to dá dosiahnuť postupne a keď viete, ako na to, tak vám to pôjde ľahšie. Poďme sa na to pozrieť. Začnite s malými krokmi. Sledujte anglické seriály s titulkami, anglickými určite. Hovorte si jednoduché frázy nahlas. Ak vás baví čítanie, tak čítajte knihy. Píšte si denník v angličtine. Dôležité je vytvoriť si návyk a pravidelne sa venovať angličtine, aj keď len v krátkych časových intervaloch. A určite som presvedčená o tom, a vidím to aj v mojej praxi s mojimi klientmi, že je oveľa lepšie nájsť si 10 minút ráno, 10 minút na obed a 10 minút večer, ako 2-3 hodiny raz týždenne. Čiže tie také malé kroky potom povedú k veľkým úspechom. A čo vás baví? Sú to vtipné, krátke videá? Alebo dokážete hodiny čítať anglické knihy? Alebo pozerať seriály? Alebo počúvať podcasty? Nájdite si to, pričom dokážete zostať úplne že čo najdlhšie, zároveň sa zabávať, učiť, aby ten proces toho učenia, ten proces, kedy sa potrebujete dostať z bodu A do bodu B, bol čo najjednoduchší, zábavný a najlepší pre vás, pretože ak vás bude učenie angličtiny baviť, tak už potom nikdy nepoviete nemám čas. Nie, pretože keď vás to baví, tak si na to nájdete stále čas. Stane sa to vašou prioritou a budete sa angličtinu učiť dlhšie a dlhšie, ani to nebudete uvedomovať. Čo vy na to? Jedna z mojich klientiek, Erika, mala obrovský strach z rozprávania, ale keďže miluje cestovanie a keď cestujete, tak sa nedá nerozprávať anglicky, rozhodla sa s týmto strachom zatočiť. Prihlásila sa na moje konverzačky, kde postupne stále viac a s väčšou istotou rozprávala. Pamätám si na ten začiatok, kedy po každom druhom, treťom slove sa s veľkými očami na mňa pozerala, že povedala som to správne, neurobila som nejakú chybu, alebo je toto slovné spojenie to, ktoré je tu akceptovateľné. Stále to bolo o nejakých tých pochybnostiach, o hmkaní, zasekávaní sa. Erika to prekonala. Dnes sa Erika už pri rozprávaní anglicky cíti fajn. Spokojne, vyjadruje to, čo chce, vie sa opýtať, vie odpovedať, rozumie a je veľmi spokojná, že urobila to rozhodnutie a prihlásila sa na konverzačky tak, aby naozaj už ten pocit, ktorý zažívala predtým, už nikdy nebol jej realitou. Verte mi, aj vy to dokážete. Začnite hneď dnes. Spravte niečo malé, niečo také úplne, že mini, čo je uskutočniteľné. 5 minút čítania alebo 10 minút pozerania nejakých seriálov, alebo si pustiť do slúchadiek niečo. Alebo daj si self-talk. To, čo si zvolíš, je naozaj tvoja voľba, aby to bolo pre teba ľahké. A nie ste v tom sami. Som tu, aby som vám pomohla. Ak sa vám video páčilo, dajte mu like a prihláste sa na odber môjho kanála tak, aby vám žiadne ďalšie video s tipmi a trikmi, ako si môžete zlepšiť angličtinu, neušlo. Vidíme sa v ďalšom videu, kde vám už prezradím konkrétne kroky a tipy, ktoré, keď zaradíte do svojho bežného dňa, tak vám pomôžu na ceste za vašou plynulou angličtinou. Vidíme sa. See ya!